Tak, a teraz. Hej. Chalani, za vami. Pekne, Benji, výborne. Joni, Super, Joni, tu je hráč. Kontrolujeme lobbu. Tak. To je Adamová? Ale ja ti dám peniaze. Čo? Dobre. Lopta. Jak sa pretlačajú ven dve. Zase sa pozeráme? Chalani, hráme. Dobre, Benji, áno, zabojuj, čisto. Neboj sa. Pekne, bojuj, výborne, výborne. Super, Benji, to je ono. Výborne, Joni, čekaj. Čisto. Zoberte mu to, výborne, Joni. Joni, dáš gól. Dominik, poď. Pekná, Hej, zasa je vedľa tá brána. Musíme ju asi posunúť. Vtedy išlo všetko tam, teraz tam. Mali povieš, Ferko, chod naspäť do brány. Domi, vzadu hráč. uvažovali, ak ste vezli troch futbolistov, že to už jak vajsovci ste išli. Pekne, Joni. Celkom bolo celý čas, si rozprávali vtipy. Super. A potom v Trnave nemá kto hrať. No, potom to. Tam chýbala tá prihrávka. Dokonca si aj rozdelili trofeje, všetci nájomci sa, že oni vyhrajú, ktorí čo, hej, takže ako... Mali čo rozprávať. Vidíš, že zasa Ríšo hádžu. Vidíš, hádžu. Pozri sa, my budeme rozohrávať z miesta, oni hádžu všetko. A teraz, Poď! posúvajme, chalani. Ber si ju, Benji, ber si ju. Poďme! Nevadí. Ide pod pazuchu a utekaj. Pekne, Benji, a ideš. Hop! Pekne, Benji. Pekne. Náš Vajsa by sme mohli mať v klube, nie? Že by nosil všetky decka na zápasy. Presne, to je na gečku. Kto je tu? Jaj. Jeho známeho syn Oj. trénoval mladého Vajsa, keď bol ešte dorastený. Že takého arrogantného človeka nikdy nevidel. To s ním sa nedalo vôbec nič robiť. Háč, Domi, háč. Lebo my rozohrávame. No. A čo, oni majú jedno mužstvo? Však koľko ich je? Čo mali byť jednotka, dvojka a ako... No, tak si ich rozdelili, že si ich miešal. Ale že ich je veľa. Či nehrajú? No, mali byť tiež oni jednotka, dvojka, vieš. Ak ich nerozdelil, teraz má ich všetkých za stredania, tak... Ne, lebo my hádžeme. Áno! Sámko, skoro tretí gól. Skoro hat-trick. Poď! Pekne, Domčo. Podľa čo poznávaš? Tu naťahol. Dobre, roh. Roh! Roh. Hádaj sa. Nový Vajsa vraždí. Nahraj, Sámko! Pekne, Domčo. Vec ťare, už to je už veľa. Stiahol ho.
No rozohrávate už. Samo. Sámko, hraj! To naše výhody. To tak vieš, To je katastrofa. To musia takéto, lebo to sú... Čaj, kávu, nechcete niekto? Hráme chalani, hráme. Dobre, Domi, dobre, makaj ďalej. Super. A teraz. Mážu. A ideš. Super. Perfektne, Tobi. Chalani, hráme, pekne čisto. Jeden. A ideš, Tobino. Sekni to pod seba. To je ona, výborná. Nevadí. Tobino, tu na chalani. Ale nechod cez ihrisko. Ale keďže ja tu mám ešte. Tobino vyššie, Tobino. Tam, tak. Stačí. Sámko, to je ono, pri hráčovi. Dobre, Domi. Napadaj ho! Hore. Ježín. Domčo. Dávaj pozor! Dobre, Sámko, Sámko. super! Domi, pred branou sa nekľúčkuje, Domčo. Chalani, hráčov rozobereme. Takú loptu. Domi, pred neho, Domčo. Juj. Co za ním spraviť? Nič. Dobre, ale... Tam si ho ťahal. Háč, Domi, háč. Oni majú a hádžu. Ja, to by dával, sorry. Oni Majú oni, Domi, oni majú. Dončo, Slovan hraje. Domčo, nehaj. Ježiš, hráte. Však ale kričia, ne, že si idú zobrať lobdu, ale všetci kričia. Eri, pozor! Pekne, Benji, výborná. Pekne, Joni. Škoda. Eri, Výborne, Ferko. Domi, do lopty, Domi. Do lopty, super. Ej, Feri, dobre, ej. A ideš, Domčo, až v bráne. Tady ty nemusíš. Už posúvaj. No, hraj. A to čo bolo? No, to je zlé. Nebehaj. Nepreplačaj sa s ním, vieš. Ešte, Tobi. Tobino, nespí, veď lobda. Dobre. Zober si ju a dáš gól. Zasa je tá brána v keli niekde. Pozor, háču zase. Prehodí to. Domi, hraj! Tobino, hráčov! Hneď! Feri. Čo robíš? Kľud, Feri. Feri, kľud. Pekne, Domčo. Posúvaj. Už posúvaj. Pozri, Tobi. Hej. Dobre.
Hej. Ideš, Tobino! Neprestávaj hrať! To je ono, Tobi. Neprestávaj! Výborne. Výborne, Tobi. Na čo to po zemi? Hej. Ideš dopredu na bránu. Hore hlavu. Stávaj, máš hrať. Ukasa, Tobino, ukasa. Ukasa, pomôž Benjimu. Domči, musíš sa hýbať. A idete. Teraz. Hej. A teraz. No. Pekne, Ferry. A už sa rozbehnite. Tu nám musíte, chalani, mu pomôcť. Nevadí, Domčo, nehaj, Maňo. Pomôžte im vzadu, Benji, trošku vzadu im pomôžte. To je ono, poď Benji. Utekaj pred bránu, Tobino. Na čo čakáš? Hore hlavu. Pekne. Škoda, Benji. Ešte. Tobi. Bež dozadu, Domi, bež. Posúvaj. Bojuj. Ej, škoda, nevadí, Benji. Hej, tam má Tobiho voľného. Kľudne, prihrajte si teraz. Tak, výborne. No. Super. Super, Domčo. Dobre, Domčo. Hraj, Tobino, pozor, chrbát. Máš ho. Výborne. Ak si to takto múza, tak to treba. Dobre, chalani, pekne. Ten čaj bol taký, akože nebyl. Taká zalievaná káva, no čo je dobrá. Nejde im gombica. Vypadá ho tam elektrika. Čo si bráni? Hej. Poďte po ňom. Jeden musí. A poď Sámko, ide sám. Ide sám. Čisto len. Domi, vráca. Výborne, ešte. Výborne, Sámko. Ešte ideš, Domi. Dobre. Poď, a hoď si. Tak, a gól, to je gól. Už sa vytlačil. Dobre to bolo. Pozor. Otačiť sa. Poď. Dobre, Maťo.
Pozor za tebou, Domi, pozor. Nie, chalani, zle je. No tak samo za uhol. Zle je. Romčo, super!